Indii prežil čarovné detstvo. Som Ajata Shatru Lavaš Patel, známy fakír z Indie. Nesmieš sa stále dostávať do problémov. No prišiel čas. Pôjdeme do Paríža, mami. Vydať sa do sveta. Ale keď stretne tú pravú... Paríž je najkrajšie mesto na svete. A omylom uviazne v skrini. Kam to ideme? Londýn. Londýn? Prosím, musím sa vrátiť do Paríža. Zažije najväčšie dobrodružstvo svojho života. S vami sa vydáme na úžasnú cestu. Ja som turista. Turista. A cestuješ v skrini? Podivuhodná cesta fakíra, ktorý uviazol v skrini. V sobotu o 20:35 na Jojke.